Táto objednávka si zaslúži extra darček od nás. Zákazníčka si objednala už 6. objednávku, opäť obrovskú, tak si ju poďme spolu zabaliť. Si zvolila náš darčekový box. Zo setov si vybrala náš najnovší Jade Grace. Jeho podprsenka je na zadnej časti krásne nastaviteľná, rovnako ako všetky ostatné. Set je trojdelný, čiže má podveskový pás a myslím si, že tento sa nám veľmi podaril. Rovnako podvesky na stehná a nohavičky tanga. Ako druhý si zvolila set Violet Dore, isto trojdielny set, nohavičky rovnako tanga. Ako posledný si zvolila Magic Marmalade. Tento set má však nohavičky Brazílky. Ako poslednú si vybrala nočnú čiernu košelu, ktorá má krásne otvorený chrbát na zadnej časti. Naše pyžama vždy balíme ešte do saténových vrecúšok, aby tak zákazníčky mali ešte krajší zážitok pri rozbalovaní. Prikladáme motivačnú kartičku. A keďže táto zákaznička je naša pravidelná zákaznička, rozhodli sme sa aj pribaliť ešte darček reťazku. A opäť plný box krásneho spodného prádla putuje k ďalšej žene, ktorá sa verím, že poteší aj darčeku navyše.